Milí priaznivci martinského hokeja, vítame vás pri druhom dieli nášho podcastu Martinský hokej. Dneska som tu s Kalom a je tu s nami aj cenný host, ktorým je obranca MH Marek Pacalaj. Vítam ťa, Marek. Ďakujem za pozvanie, ahojte. Dneska sa budeme baviť o viacerých témach. Prejdeme si Marekové hokejové začiatky, minulosť, prítomnosť, samozrejme aj budúcnosť, ktorá našich fanúšikov určite zaujíma. A určite neopomenieme jednu z veľkých tém súčasnosti, ktorou je nielen pre Mareka Pacalaja samotného, ale aj pre nás, ktorí ho podporujú, jeho zápas v organizácii Colosseum Fight Night. Ja by som začal úplne od podlahy a Mareka by som sa spýtal vlastne, aké boli tie jeho hokejové začiatky, že kedy vlastne začínal s hokejom, prečo to je práve hokej a čo ho k tomu viedlo? Tak začal som ako 8-ročný, priviedli ma k tomu rodičia. Ako malý chlapec som skúšal kadejaké športy, hrával som futbal za rodnú Bystričku, potom však chodil som aj tunak, hej. A tak ten hokej ma tak viac bavil, ten futbal som mal len ako taký doplnkový šport, no a vystrelil to tak, že hrám doteraz hokej, no. Ty si vlastne odchovancom martinského hokeja, prešiel si v podstate všetkými kategóriami. Máš nejakú takú core spomienku na to pôsobenie v mládežníckej organizácii, že čo ti tak najviac utkvelo v pamäti? Tak ako tí mladí chlapci sme chodili na kadejaké turnaje, ale tak môžem spomenúť, v Senici bol uznávaný turnaj, kde sa stretovali z celého Slovenska chlapci a tam sa nám to podarilo raz vyhrať. A to je asi taký najpamätnejší zážitok z tých mládežníckych kategórií, ale tak aj nemôžem zabudnúť, keď vlastne v 16-17 rokoch ma tréner Galamboš vyťahol do juniorky a bol som tam ako najmladší a tie časy nezabudnem a som mal neskutočnú prípravu, kde som dal tuším za 8 zápasov asi nejakých 6 alebo 7 bodov ako mladý obranca a vtedy sa mi strašne darilo a za tomu nesmierne ďakujem, že tréner Galamboš ma takto vyťahol a vlastne otvoril mi tú cestu ďalej. No ako hovoríš, vlastne prešiel si už ako mladý hráč, ako dorastenec v podstate si hral za juniorku. Ak ma potom pamäť neklame, tak vlastne už ako junior si bol vyťahnutý aj do seniorského mužstva. V tom čase sa tu hrala Extraliga a bol si súčasťou aj toho úspešného tímu zo sezóny 2015-2016, myslím, že to bolo, kedy sa nám podarilo prejsť cez Košice a aké máš spomienky na toto obdobie? Tak áno, ako hovoríš, vlastne bol tu vtedy tréner Pukalovič a asistent mu bol takisto tréner Galamboš a on ma vtedy v 18 rokoch vytiahol do Ačka. Vtedy som odohral pár zápasov a nešťastný zápas s 20-kou, kde vtedy s mojím najlepším kamošom Miňom Kolenom sme išli do súboju a ja som išiel taký nepripravený, poviem to, hej, a vlastne v tom súboji sa mi zvrtlo koleno a vtedy moja kariéra tak nejako, neviem to, ako to povedať, nejako zastala, hej, lebo sa mi roztrhol predný krížny väz v kolene a musel som ísť na operáciu, čiže z tej vlastne sezóny, ktorá mohla pre mňa vystreliť a mohol som sa niekde dostať, tak som išiel pod nôž a vlastne sezóna mi skončila. A čo sa týka tej sezóny 15-16, tak to bola fakt ako super sezóna. Sice sme boli bez peňazí, ale čo sa týka herne a fanúšikov, tak to bolo super, hej, ako si spomínal. Tie Košice sme porazili, tuším, že 4-2 na zápasy, vtedy tam mali veľké mená ako Laco Naď, tuším, že ešte Peťo Bartoš vtedy hrával a to bolo niečo neskutočné, hej, keď sme ich porazili, tak ja si to tu pamätám, tu bolo, každý domáci zápas s tými Košicami bol vypredaný a neskutočná atmosféra. No a potom sme išli do semifinále na Bystricu, ale tam už bolo vidno, že aký sme zbytí a sme boli bez energie a už tá Bystrica vtedy aj vyhral majstrovský titul, takže sme vypadli vlastne s majstrom a tá sezóna dopadla super.
Až na to, že vlastne po tej sezóne martinský hokej kráchol, nehali sme tu všetci chalani peniaze, no a doteraz vlastne sa to nejako nevyriešilo, ale tie spomienky boli krásne, fakt tá partia v šatni bola super, tak sme sa zomkli, aj keď boli takéto problémy, tak sme boli zomknutí a na tom ľade sme pracovali fakt ako jeden tím a bola to radosť. Ak vám do toho môžem skočiť, tak možno si to pamätám ja zle, ale opravil by som, že to bolo o rok neskôr, že to bolo 16-17 a ten zápas s Košicami postupový si veľmi dobre pamätám, ak ma pamäť neklame, tak to skončilo tuším nejakých 2-0. 1-0 Patrikovič jediný gól. Ja si ho pamätám. Alebo tak dokonca, ale to mesto vtedy žilo hokejom, bola to úžasná sezóna, aj keď presne až potom časom prenikli na verejnosť tie okolnosti, ktoré potom vlastne vedli k tomu, že Martin prišiel o extraligu. Ale otvorilo sa viacero zaujímavých tém. Pýtal by som sa ťa na to zranenie. Hovorí, že to mohla byť pre teba taká prelomová sezóna, darilo sa ti aj herne a vlastne prišlo zranenie kolena. Ak sa k tomu môžeme vrátiť, chcel by som sa ťa opýtať, ako dlho ti trvalo sa zotaviť? Ako si to vnímal možno po tej psychickej stránke? Predsa len mladý chalan, ktorému sa darí hrať so staršími extraligu, semifinále, tieto veci a že či si vtedy rozmýšľal aj nad tým, že by si išiel inou cestou ako touto hokejovou? Tak vlastne, keď sa mi stalo to zranenie, tak dovtedy sa mi strašne darilo, hej, cítil som takú podporu aj od trénerov, či už v Ačku alebo v juniorke, však museli ma pre niečo vyťahnuť, keď vlastne som musel podávať nejaké výkony, že ma zobrať do toho Ačka. No ale ako prišlo to zranenie, tak ešte vlastne si pamätám, že som to skúšal aj s nejakými ortézami, hej, len že to koleno bolo voľné a nebol som to ja, hej. Čiže sme to vyhodnotili tak, že si to dám operovať. Tuším, že to bol november, som bol na artroskopii, to je taký postup, že ideš najprv na artroskopiu a potom ti robia plastiku. A v januári mi robili plastiku a to som bol 6 mesiacov bez hokeja. Čiže ako to bolo neskutočné, hej, to som mal 4 týždne nohu len úplne rovno, potom mi to nejako uhlovali, hej, v ortéze, no ale tuším, že okolo mája som sa dostal do takej 90% šance, že môžem tak ísť naplno. Až potom v júni, tuším, som išiel až na 100%. Ale čo počúvam aj ostatných chalanov, čo mali toto zranenie, tak niektorí až nejakých 8-9 mesiacov, čiže ja som to mal relatívne rýchlo. Takže musím povedať, že vtedy ma aj operoval dobrý doktor. Robili mi vlastne novú metódu, ktorá prišla tunak, takže ja si musím zaklopať. Mne zatiaľ to koleno, ako mi ho vtedy zoperovali, tak je dobré. A vlastne pre chalana v tínedžerskom veku, ktorému sa stane zranenie skoro, ktorého na 3/4 rok vyradí. Ako si to zvládal po tej mentálnej stránke? Pretože tie zranenia bohužiaľ sú súčasťou toho športu, ale ako si sa niekedy zabúda na to, že ostaneš bez toho, čo je náplňou tvojich dní? No, tak vlastne vtedy som bol študent. Ja som chodil na obchodnú akadémiu a mal som veľa spolužiačok, čiže som chodil rád do školy. No a tak neboli to až také ťažké, ako som očakával situácie, teda časy a ja som to dobre zvládol. Nemal som nejaké ani iné myšlienky, že by som skončil alebo že by som sa už tomu nevrátil. Takže ja si myslím, že som bol dobre nastavený, chodil som, ako mi doktori povedali, robil som čo bolo treba, rehabilitácie, fitko, všetko ako malo byť, čiže to bolo fajn. A nejak už ideme preč od tohto zranenia, pekne si nám to priblížil. Posledná otázka, keď možno nie len toto zranenie, ale celkovo, cítil si potom v zápasoch, v tréningoch, v zápasoch celkovo ako keby nejaký blok alebo jemný strach niekde vzadu v hlave, že nešiel si do toho súboja na 120% a napadlo ti, že čo ak? Ako vravím, že mne to fakt, že dobre zoperovali, keď počúvam aj niektorých chalanov, tak že majú tieto problémy, ale ja som toto nemal, hej. Doktor mi aj naordinoval ortézu, ktorú mi dali vyrobiť do Kanady.
A ja som tú ortézu chytil po druhom tréningu a som ju dal preč, hej, lebo mne skôr tá ortéza dávala do hlavy, že niečo mám. Takže z tohto pohľadu som vôbec tieto pocity nemal a mal som to koleno fakt dobre urobené, takže to bolo fajn. Ja by som teda ďalej prešiel k zvyšku tvojej kariéry, ktorá je síce stále aktívna, ale vlastne potom, ako si spomínal, že po tej úspešnej sezóne 2016-2017 štvrté miesto v Extralíge sa tu udialo to, čo sa udialo, nemusíme sa tomu venovať až tak dopodrobná, ale ty si vlastne potom prešiel cez viacero adres, hral si Extralígu v Liptovskom Mikuláši, potom si vyskúšal pôsobenie v Žiline, v Vlci Žilina, potom si mal aj krátku anabázu v Humenom, ak ma pamäť neklame, následne si sa presunul do českej Maxaligy, kde si hral za Frýdek Místek a ešte niekde predtým si vyskúšal aj Francúzsko. Tak vieš, vedel by si nám nejako špecifikovať, že v čom boli tieto tvoje angažmány špecifické pre teba? Čo ťa tam, nejakú príhodu, čo sa ti tam stalo, na čo rád spomínáš, alebo to bolo vždy iba také, že áno, išiel si tam, odohral si a vždy to srdiečko ti patrilo do Martina, kde si v hlave ti hrala tá myšlienka, že keď sa tu raz podarí všetko znova nakopnúť, tak by si sa chcel vrátiť naspäť domov. No tak áno, ako hovoríš, strašne ma to vtedy mrzelo, že martinský hokej padol. A vtedy tu trénoval tréner Pavkovček a on vlastne išiel do Mikuláša, tak ma tam zobral. A v tom Mikuláši to bolo také, že som cítil, že to není to práve, ale bol som predsa ešte mladý. A aj vtedy musím ešte povedať, že vtedy som robil letné prípravy s Jarom Markovičom a sme sa rozprávali, že čo keď sa to podarí zachrániť, ja už mám teraz, že idem podpísať do Mikuláša zmluvu a že dám si tam, že v prípade, že Martin ostane v Extralíge, že ma uvoľnia a takto a Jaro mi hovorí, čo si sprostý, že podpíš to tam a že budeš proste tam. Takže to bolo také, ale ako vravíš, vždycky ma to ťahalo domov a vždycky som chcel hrať za Martin, len niekedy tie okolnosti boli iné, ako sa dá a keď si živiteľ rodiny a potrebuješ niečo žiť, tak sa musíš pozerať na túto stránku a no tak, povedal by som aj nejaké veci z toho Francúzska, tam vlastne ma odporučil Lukáš Zeliska, ktorý tam pôsobil a to ja nemôžem povedať na to krivé slovo, ja kebyže môžem, tak by som v tom Francúzsku ostal fakt, že dlho, lebo ten život tam a ten bezstresový, beztlakový, bezstresový tiež život, tak to bolo úplne super, hej, že tam ťa nemohli vyhodiť len tak, hej, ako tu na Slovensku, že sa ti niečo nepodarí a vyhodia ťa len tak, bez odstupného a proste nemáš žiadne možnosti. Ale tam je to proste, že keď ťa vyhodia, musia ťa nejako vyplatiť z kontraktu a proste máš nejakú rezervu a môžeš si hľadať nejaký iný klub, hej, ale takže to vravím, že ten život, že tam bol fajn, no škoda, že to trvalo len rok, no a potom som sa vrátil vlastne naspäť tu do Martina a potom, no ako ste povedali, že tam bola tá zastávka v Žiline, to bolo tiež také, tak to priblížim, že to bolo vlastne po sezóne v Martine, som sa s bývalým vedením dohodol na zmluve, o 2 týždne som dostal telefonát, že to neplatí, že menej peňazí mi musia dať. Ja viem, ako môže sa niečo meniť, keď sme si podajú dvaja chlapi ruku. Tak som povedal proste nie, že ak nebudú tie podmienky platiť staré, tak tu vlastne neostanem, hej. No a už sa mi odtedy nikto neozval, až čítam na Facebooku, že Pacalaj končí v Martine. Tak potom sa mi ozvali nejaké kluby, ozvala sa mi Žilina, vlastne Fero Skladaný, s ktorým sme kamoši, hej. Tak, že či nechcem prísť do Žiliny, tak vravím, že jasné, že aké podmienky toto, tak sme sa dohodli hneď a išiel som do Žiliny. Je to tu cez kopec, takže to bolo super. Ja by som sa ťa chcel opýtať, pretože však od malička žijeme v tom, že Martin Žilina, rivalita jedno s druhým a ako to bere ten hráč, ten profesionál, pretože
určite nikto by nespochybňoval, že máš modro-biele srdce a že chcel si hrať v tom Martine, ale predsa len ako si hovoril, že máš účty, máš záväzky a keď proste nedá sa hrať v tom meste, kde by si prvotne chcel a ozve sa takto rival a aj napriek tomu, že možno si počítal s tým, že budú nejaké negatívne komentáre alebo názory okolia, ale že ako si k tomu pristúpil a či naozaj sa stretol s tým, že niekto ti vravel, ja neviem, že si zradca alebo že si neostal tu na a podobné veci, čo my vieme, že v tom profi živote to funguje trošku inak, ako to niekedy môže vyzerať na tej verejnosti. Tak áno, v tomto máš trošku pravdu, ale ja aj keď som sa vždycky v Martine stretol s nejakými fanúšikmi a sa ma pýtali, že prečo idem do Žiliny a prečo nie som v Martine, tak vždycky, keď som im vysvetlil ten pohľad tak, a tú situáciu, tak vždycky to pochopili a ako, tak ten záritý fanúšik nikdy to nepochopí, ale keď si živiteľ rodiny a potrebuješ z niečoho žiť, tak sa musíš pozrieť na túto stránku, hej. Ale jasné, že to nebolo jednoduché rozhodnutie ísť do Žiliny, ale vtedy bolo aj dobré, hej, že to nebola extraliga, že to nemalo takú až pozornosť, že pamätáme si časy, keď tu bola extraliga a prišli žilinskí fanúšikovia do Martina, to bolo peklo, hej. Na jednej strane naši, na druhej strane Žilina, hej, to ja si pamätám, to keď pri našej striedačke zaúčali Žilinčania, to my sme až takto poskočili, hej, to bolo super, no ale ako nebola až toľko tá pozornosť tomu a keď som sa stretol s tými fanúšikmi a vysvetlili im to, tak to pochopili a brali to úplne v pohode. Ja by som sa ešte vrátil k tomu Francúzsku. Častokrát sa stretávame s tým, že hráči zo Slovenska, prípadne z Čech idú do toho Francúzska a veľakrát to tí ľudia berú v úvodzovkách, že sa tam ide dohrať kariéra, ale nás by zaujímalo, aká je tam úroveň toho hokeja, aký je tam možno záujem o tento šport a celkovo keby si to mal porovnať možno aj tým zázemím Francúzsko, Slovensko alebo Extraliga z SHL-kova s Francúzskom, že v čom je to iné, v čom je to možno podobné? Tak na úvod poviem, aby som to nezabudol povedať, že na Francúzoch sa mi to páčilo, že ja som bol síce v tom slabšom týme, ale napríklad tie popredné týmy ako Rouen, Grenoble a títo, že to sa mi páčilo na nich, že proste keď sme hrali v týchto veľkých mestách, v tých veľkých kluboch, tak prišlo plno ľudí, hej, plný štadión. Že tá mentalita tam je nastavená tak, že tí ľudia chodia na svoj tým a nie na superov, hej. Že to sa mi strašne páčilo. A čo sa týka úrovne ligy, tak bolo tam veľa Kanaďanov, zahraničných takých spoza mora, hej, Fínov, Švédov veľa. Čiže tá úroveň hokeja bola fakt super. A mne sa tam páčilo, tam ten hokej bol tvrdý. Napríklad taká zaujímavosť, že hneď v príprave som mal 2 bitky. No a to som nezažil nikdy v kariére, že z prípravy ti dala disciplinárka trest. My sme išli hrať prvý ligový zápas a za mňou prišiel tréner, že nemôžeš hrať, že dostal si stopku. A ja viem, že za čo? Že si mal 2 bitky v príprave, že to tunak sa to proste takto robí. Takže to bola taká zaujímavosť. No a potom už som si dával v sezóne, ešte som mal potom 1 bitku a dali mi 3 zápasy. Stopku, to som zase nechápal prečo. Takže, ale bolo to aspoň bez pokuty, čiže bolo to len na zápas. A ešte taká doplnková otázka. Dohováral si sa predovšetkým po anglicky, alebo si pochytila nejaké aspoň základné francúzske frázy? Pretože z toho aspoň čo ja viem, tak Francúzi si dosť vážia, keď príde cudzinec a aspoň sa snaží niečo v ich jazyku povedať. Tak ja som bol v takej lokalite, sa to volalo, že Baskicko, hej, oni sú tam strašní takíto tvrdí, ale my sme mali v pohode chalanov a ja nie som nejaký špecialista na anglický jazyk a mal som šťastie, že tam so mnou bol Vojto Kloc, taký český obranca a ten mi dosť pomáhal z začiatku, takže ja mu za to ďakujem, ale potom som sa chytil tej komunikácii z angličtiny. A jasne, že sa chytili na mňa také somarinky francúzske, hej, to sa chytí každý jazyk. Takže, tak. No, už sme boli vo Francúzsku, už sme boli v Čechách. Ja by som sa chcel ešte vrátiť, aby to tu
bolo povedané. Ty si bol súčasťou slovenského národného tímu do 18 aj 20 rokov a následne potom už si v týchto výberoch nebol. Ak nám môžeš nejako priblížiť túto tvoju anabázu v drese Slovenska a možno nejaké zaujímavosti k tomu, tak kľudne sem s tým. Tak pamätám si, že ako som sa dostal do 18-ky, do reprezentácie, to nás trénovali vtedy pán Frolo s trénerom Galambošom. A po zápase v Bystrici prišiel za mnou tréner Frolo, že idem do 18-ky. A som bol taký, že wow, že ako nikdy som predtým nebol v mládežníckych reprezentáciách, že super, že idem tam a bol som tam, bol som na 2 turnajoch. Majstrovstv, vtedy vlastne 18-ka hrala o rok nižšiu kategóriu a vtedy mi už šiel len ovlások, nominácia, bol som medzi náhradníkmi. No a vlastne o rok na to som bol aj v projekte v 20-ke a vtedy som bol mladý sprostý chalan, ktorého poslali do Bratislavy. Prišiel som tam na hotel a som to nejako nezvládol psychicky, tak som odtiaľ odišiel a vtedy skončila moja reprezentačná kariéra. Takže toto ma strašne mrzí, že som sa takto zachoval, ale už čas nevrátiš, učíš sa na vlastných chybách a išiel som potom ďalej. No. Poďme k tým príjemnejším témam. Pred sezónou si sa vlastne vrátil naspäť domov do rodného Martina. Stal si sa kapitánom MH Martin v premiérovej sezóne medzi profesionálmi v typo Slovenskej hokejovej lige. Patril si medzi lídrov obrany. Ja osobne ťa mám zafixovaného ako hráča, ktorý si vlastne odmakal celú tú svoju kariéru cez viac líg, aby sa vypracoval do tej pozície, v ktorej si momentálne. Patril si medzi tých najskúsenejších, najstarších borcov, ktorí nastupovali a vlastne tá tvoja hra bola spätá s takou tvrdosťou. Čiže ten návrat do Martina, všetci vieme, že sa to zrodilo vlastne prakticky hneď po postupe do SHL-ky a v tej sezóne si sa nestratil, ukázal si, že dokážeš byť lídrom pre tých mladších chalanov, dokážeš odovzdať nejaké tie svoje skúsenosti, ktoré si postupne naberal, či už v extralíge alebo v tých tvojich zahraničných angažmánoch. A teda, ak by si povedal zo pár slov k tej sezóne, čo to pre teba znamenalo, podarilo sa nám v podstate 2 alebo 3 krát počas celej sezóny prekročiť aj 3000-ovú návštevnosť na zápasoch. Mali sme túto domáce publikum, každý zápas prakticky sme mali návštevnosť nad 1000 divákov, že v tej SHL-ke to je skôr taká rarita a nám sa to podarilo už v tej prvej sezóne. Skončili sme síce nešťastie na 5. mieste, keď sme vypadli s Levicami v 5 zápasoch, ale možno pár slov k tej sezóne. Tak ako tie začiatky boli také, že však s Jarom Markičom som kamarát, sme si volávali a vlastne po tej sezóne v Čechách ja som nič iné neriešil. Som riešil len proste návrat domov a nechcelo sa mi už nejako niekde cestovať alebo bývať niekde inde. Takže s Jarom sme si zavolali a to bola ako rýchla dohoda, keďže som bol naklonený tomu, že tu chcem byť a keď niečo chceš tak a cítiš to tak srdcom, tak je to najlepšie. No a čo sa týka tej sezóny, tak už tá príprava naznačovala, že môžeme niečo dokázať. Tá kabína bola 90% Martinčania, hej, čiže a všetci sme spolu vyrastali, poznali sme sa. Niekedy to bolo ťažké v tej šatni s tými chlapcami, lebo mládež, títo mladí chlapci martinskí sú takí beťári aj v tomto. Takže bolo niekedy ťažšie usmerniť, ale nejako sme to zvládli a tí fanúšikovia na tribúne, bolo ich celkom ako dosť aj z počiatku, potom sme mali nejakú hernú krízu, potom to nejako vypadlo, ale na ten záver sezóny a na to playoff si vedeli nájsť cestu, len škoda, Môže nás mrzieť hlavne tuším, že to bol druhý zápas doma? Nie, prvý zápas. Prvý zápas doma. Keď sme vyhrávali
vlastne a nakoniec sme prehrali, no ten nás môže mrzieť najviac a potom ten druhý zápas sme dokázali našťastie vyhrať, no a ten piatý zápas dopadol ako dopadol. Čiže, ale tá sezóna si myslím, že z toho hľadiska, že tu bolo 90% Martinčanov a dostali príležitosť viacerí mladí, tak nedopadla najhoršie. No a čo sa týka mojich osobných štatistík, tak ja toto už v nejakom veku som dospel, že toto vôbec neriešim, aj po nejaké pozície, že či si na presilovke alebo toto, tak z toho som už vyrastol. Ja sa snažím hrať, kde ťa tréner dá, tak tam budeš hrať a urobíš pre to maximum. Kebyže mám takýto rozum ako teraz v tých mladších vekoch, tak si myslím, že by to bolo trošku lepšie tá kariéra, ale ako som povedal, učíme sa na vlastných chybách a možno tieto rady pomôžu niektorým iným mladým a zachovajú sa inak. A ja si cítil v praxi, že vlastne bol si v pozícii skúsenejšieho hráča, jedného z lídrov kabiny a ako spomínaš, prišli do týmu mladí chlapci z juniorky, dostávali prvé štarty. Aj si vzal niekoho, nemusíš menovať možno bokom a snažil si sa im vysvetliť, že chalani, vymyslím si, že tá životospráva, alebo musíte to brať proste vážnejšie, alebo bojovať za tých ľudí, čo prídu na štadión, aj keď sa nedarí, že či si absolvoval takéto debaty s tými mladými a snažil sa im ukázať cestu, ako sa vraví, že keby si mal to, ak by si vedel to, čo vieš teraz, v 18-19, že mohli niektoré veci dopadnúť inakšie. Tak jasne, že som sa snažil, lebo však bol som jeden z najstarších v kabíne, ale ja som chcel hlavne ísť príkladom na tréningu a v posilovni, hej, tam som im dohováral, ale čo oni robia vo voľnom čase, ja nevidím, vieš, čiže to bolo také, ale jasne v tej posilovni, keď som videl, že niekto sa tam váľa, tak jasne, tak som hneď zakročil a proste som im dal nejakú radu. Ale aj na ľade, hej, niekedy to bolo ťažké s tými chlapcami, keď napríklad robíš nejaké cvičenie a ide tretí, štvrtý a on to cvičenie pokazí, tak vtedy mi vedeli rúplo nervy. Vtedy som to tam trošku, ale tak to patrí k tomu. Keď sa vrátim do tých čias, keď ja som začínal váčku, tak ja som prišiel do kabíny a boli tam Miško Beran s Aďom Novotným a ja som im povedal dobrý deň, hej. A tu keď príde do kabíny 17-18 ročný chlapec a ani sa ti nepozdraví, hej. Takže bolo to trošku iné, hej, ale ako tak ja som to zastanca, že proste vychovávaj ako vychovali teba, takže tvrdá ruka musí byť, ale nie je to už taká tvrdá ruka, ako kedysi bola. No. Máme pre teba otázku, ktorá určite zaujíma všetkých priaznicov martinského hokeja. Vieš v tejto chvíli prezradiť, že či budeš súčasťou modro-bielých aj v nasledujúcej sezóne? No, ja dúfam a pevne verím, že áno. Túto tému by som ešte nechal teda otvorenú, však všetci vieme, že tá situácia sa vyvíja. Skôr by som chcel prejsť k tomu druhému bodu nášho dnešného podcastu. Všetci vieme, že sa zúčastníš boxového zápasu na Colosseum Fight Night 6 30. mája. Tu na zimnom štadióne, teda v domácom prostredí pre teba. Tvojím súperom bude influencer Nathan. Ako si sa vôbec k niečomu takémuto dostal, hej? Že prečo hokejista ide do ringu? Pričom nejaké to pozadie za tým je, myslím, že to bol druhý domáci zápas proti Leviciam, keď sa v podstate pred našou stredačkou pobil s Kanaďanom Kerim. A vlastne vtedy ťa CFN-ko vyzvalo, že či by si do toho išiel. No a ubehli 2 mesiace a sedíme tu a bavíme sa o tom, že ideš do ringu. Tak môžeš niečo k tomu prezradiť? Tak poviem, ako to vlastne vzniklo. Hej. Ja som fanúšik týchto bojových športov, máme takú partiu, sledujeme turnaje Octagonu a tak ďalej. No a vlastne, keď bolo CFM 5, tak išiel náš dres do dražby pre dobrú vec. A vtedy aj s chalami v Šatine sa bavili, že poďme sa aj my vyzbierať, že prispieme aj my k tomu.
tak sme vyzbierali nejaké korunky na podporu. No a vlastne keď ja som to ako kapitán družstva išiel odozdávať do ringu, ten poukaz, no a vtedy si vrajím, že wow, že toto by som asi chcel zažiť, že pecka, že v tom ringu stať. No a vtedy vlastne sme sa s hlavným organizátorom Martinom Milanom s Medom sme sa bavili, že či by sme niečo nespravili, hej, že možno by sme niečo mohli spolu spáchať. A po nejakých rozhovoroch to vyústilo do toho, že spravíme boxerský zápas. A tak sme si sadli a dali sme to nejako dokopy. A potom napadla taká myšlienka ešte, že nebude to len obyčajný boxerský zápas, že spravíme z toho charitatívny zápas. Že poďme to niekomu venovať, aby ten zápas dával zmysel, hej. Lebo mne potom tak, že na čo pôjdem do ringu, že pobiť sa môžeme aj niekde na ulici, alebo tak, že venujme to niekomu, tak on povedal, že super, že toto je fest dobrá myšlienka, tak aj s nadáciou Just to dali nejako dokopy a vlastne bude to charitatívny zápas v boxe, kde bude ako výťažok z toho zápasu, celý pôjde pre vlastne dve rodiny, vlastne z mojej strany pre ako rodinu, ktorú som vybral ja a ten Nathan vybral rodinu svoju, ktorú on podporuje a takto to bude. No a ja dúfam, že príde čo najviac ľudí, aby sa vyzbieralo čo najviac peňazí, lebo vieme, ako to je tu v tomto štáte, že nie je tá podpora taká, ako mala byť a každá koruna navyše sa zíde. Je pre teba ten krok do toho ringu taký prirodzený, alebo je to pre teba úplne iný svet? Že v čom sa tak líši tá príprava, keď si to porovnáš s letnou prípravou na hokej? Že či je to náročnejšie pre teba, alebo však ty si profesionálny športovec, v tom kolotočí si v podstate celý rok a toto je niečo aj pre teba v podstate nové a v čom sa to líši podľa teba? No tak je to úplne odlišné. Napríklad v hokejových tréningoch ideš naplno, ja neviem, v tom 60-minútovom tréningu ideš naplno možno 5-6 minút, hej, a tu v boxerskom tréningu ideš z hodiny, ideš 50 minút tepiť, čiže to je neporovnateľné, ale keď máme sparingy a máš tam 10 chalanov, ktorí sa na tebe točia, ktorí vedia a ja tam iba fasujem od nich, čiže je to ako dosť ťažké. No len vrajím, musím sa čo najlepšie pripraviť, aby v tom zápase som neprišiel a že bol z toho prekvapený, hej, čo to je. Aby som sa ťa chcel opýtať, že či to nevnímaš, tento boxerský duel ako nejakú hrozbu pre tvoj hokejový život. Pretože predsa len vieme, ako je to v bojových športoch. Častokrát tam môže prísť nejaký úder, môže ťa to vyradiť z hry na niekoľko týždňov, mesiacov. A bodaj by nie, verím, že sa nič také neudeje samozrejme. A predsa len letná príprava začne čoskoro a možno aj to, že čo ti povedali v klube, možno aj s Jarom si to určite riešil, že aký je ich postoj. No jasne, ako tak prvotná komunikácia bola s Jarom, hej, ja som mu povedal, o čo ide, že by som to chcel vyskúšať a on povedal, že jasne, že choď, že ako je to výborná myšlienka. No len, čo sa týka toho zranenia, tak nikdy nevieš, že môže sa ti aj v letnej príprave na hokej niečo stať, hej. Ako je pravda, že tam si budeme dávať do hlavy a ja pevne verím, že nič sa nestane, že sa mi vyhne nejaké zranenie alebo niečo, lebo to by nebolo dobré pre ďalšiu budúcnosť. A uvidíme, no. Ja verím, že proste nič sa nestane a odniesie si to len hlava a možno nejaký zlomený nos alebo niečo také, čiže tak. A ak sme pri tej príprave, tak môžem nám približiť, spomínal si, že máš sparingy, to máš pravdepodobne s Medom, potom pripravuje sa zrejme aj v gyme k tomu nejaké spôsoby, ako to telo oddychnúť, nejaké vitamíny, možno tak kľudne nám môžeš približiť túto stránku, že s kým vlastne pracuješ na tom, aby si bol 30. mája pripravený.
Tak hneď po sezóne som si dal tak týždeň alebo dva som si dal voľno a potom som začal oslovovať a oslovil som chalanov z Performance Martin, Borisa Sainza a Lukáša Novotného, lebo s tým mám dobrú skúsenosť, mám s nimi. Oni nás trénovali počas celej sezóny, pripravovali posilovni, tak som ich oslovil a oni, že jasné, že hneď, že si ma zoberú pod krídla. Tak vlastne s nimi mám 3-krát do týždňa fitko, kde po nejakom vzore nejakého bojového plánu ma pripravujú. A 3-krát do týždňa mám box s medom, hej, čiže toho voľna tam nie je až tak. Niekedy sa musím priznať, že si urobím navyše jeden deň voľno, lebo je toho fakt veľa a to telo nie je zvyknuté takto trénovať. Takže, ale už je za mňou 5 týždňov, takže zatiaľ to zvládam celkom fajn a aj v tom gyme, keď prídem a za chalanmi a poviem im, že dneska som taký unavený, tak vedia ten tréning prispôsobiť a nejdeme až tak na hranu, ale spravia nejakú, mi dajú úľavu a tak so mnou trénujú. Tak to máme z tej športovej stránky a keď máš viacej záťaže, rôznej záťaže, tak báš nejako viacej aj na výživu, stravu, spánok, dajme tomu možno nejaké tie vitamíny, že hľadal si ľudí alebo možno odborníkov aj po tejto stránke, aby si bol v čo najlepšej forme aj po tej výživovej. Tak áno, vlastne Dominik Fujerík, čo je spoluhráč môj z kabiny, tak on je taký by som povedal až taký magor v tomto, on je proste, on si všetko počíta, váži, to je neskutočné, ako v jeho veku si dokáže takto prispôsobiť, že sa tak stravuje a taký zdravý životný štýl žije. Ja som zase ani není také, ja si rád doprajem nejaké pivko si dám aj toto, ale ešte teraz vlastne v apríli ešte som povedal, že ešte sa nebudem obmedzovať, že ešte si doprajem aj niečo také nezdravé, ale od mája chcem už proste naskočiť na tú stravu. Aj čo sa týka všetkého, takže a tam to chcem vlastne docieliť toho, že proste musím mať nejakú váhový limit na ten zápas, takže to musím urobiť a vlastne už tam viesť ten vlastne taký zdravý životný štýl, že nič si už nedoprajem nezdravé. Tak teda, ako som ja spomínal, tak tvojím superom bude influencer Nathan. Prebehol tam už nejaký trash talk prostredníctvom sociálnych médií, tak máš možno pre neho nejaký odkaz, čo by si mu chcel odkázať do tohto zápasu? Tak ja si myslím, že toto není zápas, kde by sa mal tento trash talk robiť, predsa je to charitatívny zápas. Ale trošku ma nasadilo to jeho video, čo vydal nedávno, že mi tam povedal, že som Martin Pacalaj. To ma trošku naštartovalo, tak som prišiel hneď na druhý deň na tréning, hneď som sa tam vybuchal riadne. A potom to trošku opadlo, povedal mi Medo, že on je taký vtipálek, takže že berme to trošku s nadľadom. A nechcem mu nič odkazovať, ja tam idem urobiť show pre ľudí a hlavne, aby sa pomohlo dobré veci. A ako vravím, toto nie je zápas na nejaký trash talk a to nie je nejaký bizár, vieš, že bereme to ako dvaja profesionáli, takže. Ak by sme sa ťa ešte opýtali, vnímaš to ako udalosť, do ktorej pôjdeš raz, alebo máš už niekde v hlave, že ak ti to bude chutiť, povedzme to takto, tak išiel by si do CFNK ešte niekedy v budúcnosti, alebo až po sezóne zase hokejové, pretože ako vieme v auguste začne kolotoč a ten bude do minimálne marca, apríla. To ako hovoríš, cez tú sezónu ja si myslím, že tam ten priestor není. A ako ja som zastanca toho, že nikdy nehovorí nikdy, ale ja si myslím, že toto je len raz a dosť, lebo už nie som najmladší a nech dostanú. Ak sa toto bude mať ešte raz možnosť urobiť, takýto nejaký zápas, tak mám za seba určite dobrú náhradu. Matúš Lukáš Lavička, ten furt skúša každý deň v šatni niečo na mňa, vždycky ho tam pokrútim a stále ho to neopúšťa a ide stále.
takže on by bol možno taký môj nástupca v tomto a nech si to aj on vyskúša. Tak dostávame sa do nejakého záveru tohto podcastu. Prebrali sme Marekovú hokejovú kariéru, Marekovú hokejovú minulosť, prebrali sme jeho zápas v Koloseu, prebrali sme aj to, či bude pokračovať v martinskom drese. Na záver by sme sa mu teda chceli poďakovať. Chceme sa poďakovať aj partnerom tohto podcastu. Ďakujeme mládežníckej organizácii INKA, Ústavu mediamatiky v Martine, Parlamentu mladých v Martine. Ďakujeme tebe, Paco, že si tu s nami bol. A teraz je priestor, ak chceš niekoho pozdraviť alebo vyzvať do zápasu kľudne alebo niečo niekomu odkázať, tak nech sa páči. Tak ja ďakujem prvom rade vám, že ste ma pozvali do tohto podcastu. Nech sa vám darí. A chcel by som poďakovať ešte, že sa môžem pripravovať do zápasu nejako bez stresu a bez nejakých iných vecí, že Maťo Hudec vlastne mi dohodil vlastne sponzora Polikliniku Polivita, ktorej ďakujem za podporu a môžem sa teraz pripravovať na zápas, takže dúfam, že všetko dopadne dobre a ďakujem vám teda ešte raz. Ďakujeme.